Dobrý deň, ďakujem pekne. Už sa teda nebudem predstavovať po tej predchádzajúcej diskusii. Ja by som vám rád teraz trošku predstavil to počínanie našej spoločnosti na tom trhu s elektromobilitou, ako sme sa k tomu približne dostali a aké máme také nejaké ciele, alebo kam by sme sa chceli možno dostať. OMV ako spoločnosť takú asi netreba veľmi predstavovať. Myslím, že v našich podmienkach je to známa spoločnosť. Možno nie všetci sme si úplne vedomi, že ako vlastne OMV prišlo k tomu, že sa bude venovať aj elektromobilite. Veľký záväzok, ktorý si OMV stanovilo, je, že do roku 2050 bude celá spoločnosť CO2 neutrálna a postupnými krokmi vlastne máme za cieľ prejsť z lineárneho hospodárstva do kruhového hospodárstva, kde sa vlastne produkty, ktoré už nie sú použiteľné, nelikvidujú, ale sa recyklujú a znova sa používajú ako základná surovina. Súčasťou tejto transformácie je aj redukovanie, čiže redukovanie v tých vstupných surovín a redukovanie výstupu, alebo teda vlastne aj toho CO2. A v tomto vidíme my ako veľmi dôležitú elektromobilitu v budúcnosti dopravy. Za týmto účelom OMV predstavilo značku eMotion a vlastne vždy, keď uvidíte toto logo, túto značku, tak sa to bude spájať u nás na čerpacích staniciach s elektromobilitou. Na trh sme prišli relatívne nedávno a už, jak bolo dnes veľakrát spomínané, tak tie celkové počty tých nabíjacích bodov, alebo teda čo sú dostupné verejné nabíjacie stanice, boli relatívne dostačujúce. Alebo je ich určite viac, ako je potrebné na aktuálny počet elektromobilov. V čom sme ale hneď zbadali nedostatok je to, že nie sú reálne dostupné alebo pohodlne dostupné nabíjacie body, rýchle nabíjacie body pri tranzitoch, pri cestách na dlhšie vzdialenosti, naozaj pri tých cestách, kde masy ľudí cestujú. A toto je presne ten segment, ktorý my vieme, aj vďaka našim čerpacím staniciam, ktoré sú reálne strategicky dobre umiestnené, pokryť. Na trh sme prišli s prvou nabíjacou lokalitou v januári minulý rok a odvtedy sme na tej našej ponuke veľmi intenzívne pracovali. Ako taký ďalší krok v našom rozvoji sme sprístupnili aplikáciu eMotion, ktorá nám umožňuje sprístupniť nabíjacie stanice nie len platba tým samotným platobným terminálom, ako už bolo spomínané, ktorý máme, ale naozaj ten zákazník má v dispozícii modernú aplikáciu, vďaka ktorej vie získať aj zvýhodnené nabíjania. A teraz aktuálne od toho je to nejaký rok a pol, odkedy sme začali, máme v prevádzke na Slovensku teda 13 lokalít a pracujeme teraz na ďalších. Čo my si tak interne dávame ako za taký milník ďalší, ktorý by sme chceli dosiahnuť, je naozaj, že poskytnúť to nabíjanie pri trasách Bratislava-Košeci, pri tých známych trasách, každý aspoň 100 kilometrov. A vidíme to naozaj, že by sme to reálne mohli prístupniť do konca budúceho roku. Keďže sa zameriavame na to ultrarýchle nabíjanie, čiže vlastne nabíjanie nad 150 kW, je dôležité tú lokalitu vyhotoviť tak, aby bola aj čo najpohodlnejšia alebo najpriaznivejšie pôsobila pre toho záujemcu sa tam nabíjať. Tak sme si stanovili taký nejaký štandard, že ako by mala teda minimálne vyzerať naša lokalita. Je to teda ultrarýchle nabíjanie s dostatočne veľkým parkovacím miestom, aby tá manipulácia s tými hrubšími, ťažšími, náročnejšími káblami bola čo najviac zjednodušená. Už aj spomínané, snažíme sa minimalizovať prekážky, takže aby sa zákazník alebo aby sa motorista, ktorý sa nabíja, pohyboval naozaj v takmer bezbariérovom priestore. Nie je to vždy úplne možné, ale zámer tam ten je. Budujeme lokality so 4 nabíjacími miestami. Tu by som povedal, že tí, čo poznajú trochu našu sieť, asi vedia, že máme lokality aj s 2 nabíjacími miestami. Toto bolo takto urobené hlavne z priestorového dôvodu. Každopádne tieto lokality sú predpripravené na to, že keď do budúcna budú využívané vo väčšej miere, tak vieme rozšíriť nabíjanie aj na týchto lokalitách, pravdepodobne na úkor nejakej inej služby.
v spojení s tou jednoduchosťou ovládania naše nabíjacie stanice majú cable management systém, takže kábel je pekne prevesený, nikdy ho neťaháme po zemi, nezamotáva sa a čo je taká možno samozrejmosť, ale pri tých našich nabíjacích staniciach teda vždy nájdete to zázemie čerpacej stanici. Takže nestane sa vám to, čo mi známa prednedávnom hovorila, že niekde zastavila na nabíjačke a bála sa vystúpiť a zapojiť si to auto, lebo to bolo nejaké neosvetlené parkovisko. U nás vždy budete mať tú pekne osvetlenú, bezpečnú čerpaciu stanicu s občerstvením, s toaletami. Na to sa teda môžete určite spoľahnúť. A taktiež pri týchto nabíjaniach na dlhších vzdialenostiach, keď človek cestuje, keď je to prípadne niekto zo zahraničia, čo cestuje u nás, alebo taktiež naopak, keď niekto zo Slovenska bude cestovať v krajinách iných, kde figuruje OMV Emotion, tak z nášho pohľadu je naozaj potrebné mať čo najväčšiu flexibilitu v možnosti autorizácie alebo platby. Preto sme vlastne priniesli už od začiatku plnohodnotný platobný terminál, ktorý vlastne pozostáva, zastupujem, z plnohodnotnej čítačky platobných kariet, takže akceptuje aj čip na platobnej karte, aj magnetický prúžok, ale aj bezkontaktnú platbu. A takýto platobný terminál vám dokáže vytlačiť aj daňový doklad. Čiže keď niekto potrebuje mať papierový daňový doklad z jednoho nabitia, dokáže to u nás získať. Ďalšia možnosť platby je našimi OMV kartami. My to zvykneme nazývať palivové karty, teraz to skôr pretransformovávame ten názov na mobility karty. Už spomínaná mobilná aplikácia, v ktorej viete získať teda zvýhodnené nabíjania a prehľad o nabíjacích staniciach, prípadne prístup k nabíjacím staniciam od iných prevádzkovateľov nabíjacej infraštruktúry. A v neposlednej rade je to teraz v tomto segmente veľmi zaužívané, teda RFID, autorizácia pomocou nejakých RFID kariet, alebo teda kľúčenie dať ma zase. Táto funkcia je teda hlavne využívaná pri roamingu z ostatných sietí do našej siete nabíjacích staníc. Ďakujem vám pekne. Miro, ďakujeme veľmi pekne za obohacujúce informácie o sieti OMV.